Čaute ľudia, dneska vás vítam u nového videa z hry Brawl Stars a v dnešnom videu, tým, že za chvíľku už je tu ten Halloween, tak si ideme dať push Leona a musí byť samozrejme s týmto halloweenským skinom. Dúfam, že sa nám podarí pushnúť aspoň tých 820 trofejí, aby sme ho dali preč z mínusu a môžeme ísť rovno na to. Dobre, akože nechcem robiť ten push, že bude až moc dlhé to video, hej, lebo aby to zase nebolo až tak moc nudné, ale zase nechcem, aby to video bolo až úplne krátke, že to proste iba jak také zostrichy, jak posledné videá, čo sú 3-4 minútové. Aj keď proste tie videá boli iba také, že najprv bola reakcia a potom som si iba vyskúšal brawlera, hej, to bolo v poriadku inak, ale tak by to nebolo také nudné. Dobre, musíme tu spavnúť, aha, Pedri. Dobre. Napíšte určite dole do komentárov, či sa tešíte na Halloween. A čakajte aj Halloweenský ask, ktorý bude. V komunite napíšem, že bude Halloweenský ask a môžete mi tam písať otázky, na ktoré vám budem odpovedať. A v piatok asi dojde FC Max, takže by sme natočili musíme tohto krova dať dole, aby sme stihli. Dobre. Dobre. Rýchlo musím zobrať tie powere. A musím rýchlo si cúvnuť. Dobre, tu je jeden power. Ale tu nie je. On je v strede. Hej. Sneaky time! Je tam! Dobre, ešte musíme zvládnuť ďalších 20 pohárikov, aby sme sa dostali preč z toho mínusu, ktorý máme. Power. A tam je ďalší Leon. Čau, kámo. To je kamarát. Toho nechám. Ja taký nemám. Kámo, ja nemám taký pin. Aj ten Leon. Aj ten Leonovi nemám. Jasné, že ťa zabijem. Kámo, mne sa to vôbec nevydarilo, to bolo úplne. To bolo hrozné. Mne sa to nepodarilo. On si na mňa počká aj tak, takže aspoň ho nahitujem. On sem neskočí. Neverím. On sem skočil. Dobre, potrebujeme 3 poháriky a teraz bez tak naschvál proste prehrám. Aha, hira. Máme tu hiru. Potreboval zistiť, že čo by som také dobre natočil. A tým, že za chvíľu je Halloween a proste hej, tak, že by som natočil nejaký push na Leona. A práve sme to dosiahli. Kámo, je to tam. A ten bull. Dobre, ale máme, je to tam. Máme 820 pohárikov. Je to tam. A plus máme ešte aj win streak, takže v podstate sme dosiahli 27. rank. By sa tak dalo povedať. Star dropy. A ešte 2 výhry dodnes. Ale ja nič. Máme tu ešte jednu star dropu, ktorá je super rare. Dneska mi už padla aj mythic, keď som hral za kamerou. Takže som bol celkom rád. A good, no, vydarilo sa. OK ľudia, čiže ak sa vám toto video ľúbilo, tak nezabudnite tam hodiť like, odber a zvonček, aby sme dosiahli čo najskôr 50 odberateľov, to je zatiaľ taký mini cieľ a vidíme sa u ďalšieho videa. Užívajte ešte deň, čau.